ráno. My sa chystáme na východ slnka. Došli sme do Istanbulu na prvú pumpu, kde nikto nevie po anglicky. Po tom, čo sme tučne zaplatili za diaľnicu. Asi to bude možno na pokutu. A oni o 4:30 ráno tu majú toto, čo počujete teraz za mnou. A Ľúbil som sa takmikári. úplne to šialené. Neverím. Toto zajtra budeme mať o 5:00 budiček, ty kokos. Áno, to skončilo. Tu je ticho, vynikajúce. Čo nám povieš, Ivan, aká bola cesta? Iba by povedal, že poďme hľadať nejaký kopec a hlavne nejakú ďalšiu diaľnicu. Alebo čo, lebo tí chlapci nás za chvíľu z nás. Zatiaľ mám najradšej z celého Istanbulu taxikárov a ešte všetkých troch ľudí, čo tu hovoria po anglicky. Konečne sme v centre dokonca. Ivan. Á, zelené, ideme. Vníma ten Istanbul. Blikajúca červená. Jebte na mňa. Tam ideme až, tak nevy sa na remakey, neviem čo. Toto je super, že? A mne sa to páčilo. Vysokonka už je za nami, nestihli sme, nevadí. Je 6 hodín, odchádzali sme o 10:00. Aha, to tak ne. Není pravda. Takže koľko ľudí sme potrebovali na vyriešenie záhady, kde je náš hotel? Zatiaľ iba 1,5 hodiny asi. A? Ľudí, 15. Teraz ďalších asi 14, no zatiaľ 14. Vynikajúce. Ale ešte nie sme na Som na pokoje nervozrušenia, tak si nerobím srandu. Dúfam, že to bude stať za to. Ideme ďalej. Takže kudy kam? Točíme sa, točíme. Zdá sa, točíme. Ale inak v pohode, lebo vlastne stále sme skoro vždy v protismere. Chodíme na červené, prešli sme diaľnicu bez platenia za veľkého húkatu húkačiek. Ale zatiaľ sme živí, zdraví. A to sa mi to prestáva páčiť. Tu už sme boli. Ester, aj tady sme už išli. Nemyslíš vážne, že sa točíme? Aha, ďalší človek, to je koľka ty 15 už. Vynikajúce. Ale ukazoval, že dopredu. A zase sme tu. Ale zase to bude na tejto ulici ešte, ne? Chlapi. Ide sa spýtať ďalej. A znova sa točíme. Neočakávateľné. A netočíme. Pokračujeme.